A v tejto chvíli na pódium pozývam pána prezidenta, historika a majiteľa v skutku výnimočného mena, dnes už doktora Martina Macejku. Pán prezident, prosím povstaňte, keď ide prezident. Pán prezident prináša nové pohľady na pôvod Macka. Ďakujem vám veľmi pekne. Tak, milé dámy, milí páni, vážení účastníci konferencie. Ako prezident konferencie sa úprimne teším, že zachovávate priazeň téme Macka a zaujímate sa o vývoj výskumu a všetkého, čo s touto témou súvisí. Na úvod mi dovolte stručnú rekapituláciu doterajších úloh. V poradí druhej konferencii v roku 2017 boli stanovené tieto úlohy. Prvá, pokračovať vo výskume. Druhá, vydať zborník. Tretia, hľadať potomkov Macka. Štvrtá, postaviť v Malackách sochu Macka. Ako vidíme, niektoré z týchto úloh boli splnené a niektoré pokračujú. Dnes to ešte nebolo asi spomenuté. Vo vestibule máme k dispozícii zborník, ktorý vyšiel pred 5 rokmi. Tým, že odtedy nebola konferencia, bola pandémia, tak vlastne nebol nejako oficiálne uvedený, tak pre tých, ktorí prípadne nezaregistrovali, tak je k dispozícii teda v tom vestibule. A teraz k dnešnému príspevku. Predmetom nášho dnešného príspevku, ktorý je rozdelený do 5 bodov, je prezentácia nových informácií a hypotéz v oblasti historického výskumu v rámci mackológie. Prvý bod, Macek a Zimmermann. Toto vás určite zaujíma. Mnohí z vás bez pochyby dávajú postavu Macka do súvislosti s konceptom českého génia Járu Zimmermanna. Niektorí dokonca považujú Zimmermanna za vzor, od ktorého je odvodený Macek. Toto tvrdenie môžeme spoľahlivo vyvrátiť. Podľa dostupných informácií sa Zimmermann narodil približne v polovici 19. storočia, teda približne okolo roku 1850. A v tom období už bol Macek legendou a ľudová pieseň o ňom bola obľúbenou, ako sme si ukázali v prvom ročníku konferencie. Samotného pána Zdeňka Svieráka, ktorý má k Zimmermannovi najbližšie, sme pred rokom e-mailom konfrontovali s otázkou, či ho postava Macka inšpirovala pri téme Zimmermanna. Zistili sme totiž, že pán Svierák bol v polovici 20. storočia na vojenskej službe v Malackách. Osobnosť Zimmermanna bola v úvodzovkách objavená v roku 1966, približne o 10 ročie neskôr, ako bol pán Svierák v Malackách. Pán Svierák nám na ten mail odpovedal, čo si veľmi vážime. Do problematiky však veľa svetla nepriniesol. V odpovedi bol veľmi strohý a k súvislosti Macek-Zimmermann sa nevyjadril vôbec. Citujem. Milý pane magistre, musím vás sklamať. Pri vzpomínce na vojnu na letišti Malacky mi vytanou na mysli pouze komáři. Srdečne zdraví Z. Svierák. Koniec citátu. Tento bod teda musíme uzatvoriť konštatovaním, že súvislosť uvedených dvoch osobností napriek zjavným podobnostiam sa zatiaľ nepodarila preukázať. Prejdeme k ďalšiemu bodu. 2. Macek, zakladateľ. Všeobecne sa Macek pokladá za sezónneho zamestnanca a prostého človeka zo Záhoria. Hoci, ako sme aj dnes počuli, existujú aj podložené verzie o jeho významných aktivitách v prospech rozvoja kultúry, vedy a tak ďalej, teda v prospech ľudstva. Tu by som si dovolil odkázať na viaceré prednášky venované prínosu Macka, ktoré odzneli na predchádzajúcich konferenciách a samozrejme tie, ktoré odzneli dnes. Tie si môžete prečítať, tie, ktoré už odzneli v tom zborníku, ktorý som spomínal, a takisto si môžete pozrieť v archíve na internete. Tu chcem ešte pripomenúť, že aj záznam z dnešného stretnutia z dnešnej konferencie tiež bude dostupný neskôr na internete. A naspäť sa vrátim k tomu bodu, ktorý bol nazvaný Macek, zakladateľ. Pri debate s nemenovaným kamarátom Jurajom, ktorý pochádza z Partizanského, sme prišli k ďalšej hypotéze. Partizanské, pôvodne Baťovaný, založil v minulom storočí podnikateľ Baťa. Ak by ste mali záujem o podrobnejšie informácie, Juraj je tu dnes medzi nami
a určite vám po skončení rád porozpráva podrobnosti o Baťovanoch a súvislosti s Baťom. Teraz naspäť našej téme. Po siahodlhých debatách nám v mysli zostal nasledujúci obraz. Išiel Baťa do Baťovian. Asi tušíte, že s použitím analogie sme prišli k následovnej hypotéze. Macek nebol len sporadickým návštevníkom, ale možno aj zakladateľom Malaciek. Keďže táto hypotéza bola sformulovaná len pred niekoľkými týždňami, pre krátkosť času sme zatiaľ nemali možnosť začať jej skúmaním, ale toto bude predmetom ďalšieho výskumu. Považujeme za dôležité pripomenúť, že v duchu metodologického odkazu Reného Descartesa k tejto hypotéze budeme pristupovať rovnako kriticky ako ku všetkým ostatným hypotézam. Trojka, tretí bod. Nové hypotézy o pôvode Macka. Popri tých, ktoré odzneli či už v minulosti alebo dnes, pridáme ešte ďalšie dve hypotézy o tom, odkiaľ mohol Macek prísť. V minulosti boli na pôde konferencie prezentované viaceré predpokladané miesta, odkiaľ prišiel Macek. V Lani sa objavili ďalšie dve hypotézy a jedna z nich hovorí o východnom Slovensku. Dostali sme správu od bádateľky pani Raganovej z obce Maškovce v okrese Humenné. Z jej správy vyberáme, citujem. Našli sme veľa podkladov o obci a našli sme vášho Macejka. Bol to šoltís, vysoko postavený od Drugetovcov, ktorý si založil obec Maškovce. Bola tu prvá mlácačka obilia a podľa všetkého sa vybral cez celé Slovensko do Malaciek, keďže tam mlácačku ešte nemali. Preto tá pieseň je aj taká smiešná, lebo si zabudol cepy a musel sa vrátiť naspäť s koňmi na ďaleký východ do Podkarpatia. Koniec citátu. Pani Raganovej okolnosti neumožnili prísť dnes k nám odprezentovať svoje zistenia, ale pokračuje v bádaní a slúbila, že sa pokúsi prísť na nasledujúcu konferenciu. Ďalšiu hypotézu o pôvode sformuloval náš menovec Ján Macejka z Beckova. Macek podľa neho pochádza z Poľska a na Slovensku sa usadil v Beckove, pričom bol súčasťou sprievodu významného šľachtica Stibora zo Stiboríc. To sa dostávame už do stredoveku. Odcitujem časť e-mailovej správy. Stibor neprišiel do Uhorska sám, prišla s ním manželka Dobrochňa, svokor Sadzivoj zo Šubina, určite aj svokra, ale tá sa pre istotu nespomína, a samozrejme iní familiári a služobníctvo. Medzi nimi vynikal vrchný cepník, Macejko či Macejka. Poľský pôvod priezviska potvrdzuje napríklad názov kvetiny, ktorá sa volá Maciejka, či obchodná firma s obuvou Maciejka PL. To je adresa. Takže na otázku, odkiaľ išiel Macek, Macejko do Malaciek, jednoznačná odpoveď. Prišiel z Beckova a Beckov je pôvodný pevný bod Stiborov hrad, odkiaľ sa slovenská vetva Macejkovcov rozšírila do sveta a teda aj do Malaciek. Pôvod piesne Macejko treba hľadať minimálne v 14. storočí. Koniec citátu. Čiže máme tu dve hypotézy, s ktorými do budúcnosti budeme tiež pracovať. Dostávame sa ku štvrtému z 5 bodov, a to je filozofický odkaz Macka. Odhliadnúc od doteraz uvedeného si dovolíme načrtnúť odlišný smer úvah. Vieme, že Macek do Malaciek išiel, ale nevieme nepochybne preukázať, či do cieľa svojho putovania prišiel. Zamysleli sme sa nad tým, či táto informácia nemá hĺbší význam, či nie je filozofickým odkazom s ďaleko siahlým posolstvom. V Tao Te Chingu, knihe z 3. storočia pred Kristom z ďalekého východu, v preklade Václava Cielka z roku 2005 sa dočítame. Tá nejjasnejší cesta vypadá ako temná. Kto na ní pokročil, ako by sa vracel. Najhrubší cesta je tá najhladší a tak ďalej. Teda, tá najjasnejšia cesta vyzerá ako tá temná, kto na nej pokročil, ako keby sa vracal. Motív cesty a návratu. Rovnako ako v piesni o Mackovi. Pritom vo svetle čínskeho spisu nemusíme Mackov návrat interpretovať ako dôsledok zábudlivosti, ako sa to bežne deje, ale odkaz na hľadanie dokonalosti. Na inom mieste uvedeného spisu Tao Te Ching, tento raz v preklade Mariny Čarnogurskej z roku 2020 sa píše: Aj bez vykročenia z dverí možno porozumieť podnebesiu. Aj bez vykúknutia z okna možno uvidieť smer cesty Tao. Veď čím ďalej človek na nej ide, tým menej z nej chápe.
Tieto myšlienky sa v rôznych variáciách vyskytujú aj v iných filozofických konceptoch a necítime sa byť povolanými púšťať sa do hĺbšej analýzy a interpretácie uvedených textov. To by sme prenechali odborníkom a ďalšiemu výskumu. Preto len zhrnieme túto problematiku s formulovaným výskumných otázok. Je pieseň o Mackovi skrátenou verziou čínskeho diela Tao Te Ching? A druhá, nesie pieseň o Mackovi posolstvo o tom, že cesta je cieľom? Na tomto mieste si dovolíme upriamiť pozornosť cteného publika na význam Malaciek ako centra súdobého poznania v širokom okolí v stredoeurópskom priestore, ako tvrdí významný bádateľ Karol Horváth, ktorý svoje zistenia zverejnil v prvom ročníku konferencie v roku 2016. Tým ukončíme 4. bod a prechádzame na posledný bod. Ten je taký smutnejší, má názov Odchody. Ako je zrejme z doteraz uvedeného, nových výskumných otázok a hypotéz je dosť a ukazujú sa rýchlejšie ako odpovede. Žiaľ, musíme konštatovať, že náš rozrastajúci sa vedecký okruh je chudobnejší od 2 odborníkov. V lete tohto roka zomrel historik, docent František Vyšváder, rodák zo Suchohradu, ktorý žil v posledných rokoch v Malackách. Hoci sa k tomu nechcel vyjadriť, predpokladáme, že vedel viac o príbehu, podľa ktorého Macek pochádzal práve zo Suchohradu. Článok opisujúci tento príbeh bol publikovaný v poslednom čísle časopise Záhorie v roku 2015 pod názvom Zabudnutá historka o Mackovi, pričom autor sa podpísal pseudonymom František Matúš. Odchodom pána docenta sa táto kapitola zrejme uzatvorila, respektíve overovanie tejto hypotézy bude komplikovanejšie. Druhou osobnosťou, ktorá nás v nedávnom období opustila, bol záhradský richtár, profesor Anton Gut, pôvodom z Malých Levár. V minulosti bol hosťom našej konferencie a jeho odkaz v šírení záhradskej identity a najmä nárečia budeme šíriť ďalej. Milé dámy a páni, na záver si dovolíme skonštatovať, že niektoré skúmané hypotézy sa nám zatiaľ nepodarilo potvrdiť a ani vyvrátiť, preto budeme v ich skúmaní pokračovať. Rovnako budú predmetom výskumu nové hypotézy, ktoré boli sformulované nedávno. Naďalej platí, že čím viac postupuje výskum, tým viac otázok sa otvára. Pokorne toto zistenie prijímame a pokračujeme v tomto nerovnom boji. Ďakujem vám za pozornosť.